My sa snažíme nájsť čo najlepšie riešenie pre toho zákazníka, tak, aby ten efekt bol pre neho čo najväčší. To znamená, aby si vyrobil čo najviac elektriny, ktorú sa dokáže spotrebovať a aby ušetril čo najviac nákladov z pohľadu samozrejme nejakého návratnosti investície. Nechcem teraz hovoriť, že obnoviteľné zdroje alebo fotovoltika je liek na všetko. To rozhodne nie. Vy sa snažíte zistiť, že kde je pre vás najoptimálnejšie niečo začať riešiť, aby som čo najviac ovplyvnil tie svoje náklady. Pomáhame tým našim odberateľom mnohokrát nadizajnovať tú nákupnú stratégiu, takže nakúpte si vždycky nejakú proporčnú časť v tom čase, aby ste si to vypriemerovali. Nenakúpite nikdy najlepšie a ani najhoršie. Ale ja si myslím, že tá cesta začala dávno a to bola práve tá energetická efektívnosť. No a samozrejme, kto na ňu nenastúpil, tak stále je čas, ale povedzme si nároveň, že tá konkurencieschopnosť sa vytráca alebo respektíve sa znižuje. Želáme vám príjemný deň. Dnes budeme hovoriť o tom, prečo už pri energiách nestačí iba hľadať najnižšiu cenu na trhu. Naším hostom je výkonný riaditeľ Slovenských elektrární energetickej služby Martin Gumpa. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ten energetický trh sa v podstate dosť mení každý rok. Ako sa podľa vás zmenil spôsob, akým firmy pristupujú k nákupu energie? Mení sa veľmi, vzhľadom na to, že za posledných pár rokov celá energetika, v zásade celá ekonomika prešla obrovskou fluktuáciou, obrovskými zmenami. Čiže som sa nemýlil každý rok. Áno, každým rokom to je to tak a do toho prichádzajú samozrejme potom aj regulácie zo strany regulačného úradu a tak ďalej. Ale tých zmien za tých posledných niekoľko rokov bolo veľmi. A ja by som to možno rozdelil na také dve obdobia, alebo dve fázy. Jedna fáza bola do prepuknutia pandémie covidu, a druhá je potom, čo sa všetko deje od covidu. Do toho covidu, keď si zoberiete, tak nákup energií ako takých bol veľmi jednoduchý. Firmy si jednoducho našli nejakého dodávateľa, spravili si nejaké výberové konanie a tam súťažili všetci o taký ten koeficient K. To znamená, to je ten náklad, ktorý je spojený s dodávkou ako takou. A od covidu sa všetky tieto pravidlá zmenili extrémnym spôsobom. A bolo to spôsobené hlavne tým, že cenová volatilita, respektíve pohyb cien, ako vidíme na trhoch, je veľmi výrazný. A tak, kde sa pred covidom elektrina alebo respektíve komodity hýbali, ja neviem, dajme tomu, že euro 2 za megawatt hodinu za deň, 2 týždeň. A počas covidu sme mali obdobia, kedy sa cena na trhu hýbala, či už rástla alebo klesala desiatky eur na megawatt hodinu. A to prináša so sebou obrovské rizika. To znamená, že počas toho covidu a dneska v tých pocovidových obdobiach spoločnosti pristupujú k nákupu elektriny, ale mali by pristupovať tak, podobne ako k riadeniu financií. To znamená, že je to o riadení rizik. Aký je ten rozdiel medzi cenou tej komodity a medzi tými celkovými nákladmi? No to je veľmi dobrá toho času. To je veľmi dobrá otázka, pretože ako vieme, tak elektrina, respektíve komodity majú viaczložkovú cenu. Jedna je samotná komodita, my to nazývame napríklad v prípade elektriny, že to je tá silová elektrina. To je to, čo poháňa stroje, to, čo vyrába, alebo respektíve umožňuje svietenie a tak ďalej. Ale potom máme regulované položky, ktoré mnohokrát tvoria, dajme tomu, viac ako 50% z celkovej ceny, z celkových nákladov na komodity. A preto dneska už nepostačuje, keď sa pozeráme na tú komoditu. Hej, že áno, aj to je dôležité, pozerať sa na to, že kedy nakúpim tú komoditu, za aké peniaze nakúpim, ale zároveň aj snažiť sa ovplyvňovať práve tie regulované poplatky. A tie dokážeme ovplyvňovať iba tak, že ovplyvňujeme svoju spotrebu. Čo to znamená teda? Znamená to v praxi to, že je to spojené, ja to obrátim trošku, je to spojené s energetickou efektívnosťou. Je to o tom, že my hovoríme ako energetici, aj keď sme súčasťou najväčšieho výrobcu elektriny na Slovensku, slovenských elektrární, tak vždy hovoríme, že tá najlacnejšia elektrárna je tá, ktorú si nespotrebujem. Čiže čím viac šetrím, inými slovami, sú tam také jednoduchšie reči. Presne tak. Čím viac šetrím, tým tú energiu mám lacnejšie. Áno, presne tak. Presne o tom to je. Lebo keď nakupujete komodity ako také, tak sa vždycky uvádza v cenách za megawatt hodinu. Hej? Ale samozrejme, čím menej tých megawatt hodín v tom danom období spotrebujem, tým je pre mňa tá energia v tom, čo nazývame zase my total cost of ownership, to sú tie celkové náklady na to, aby som niečo spotreboval alebo niečo nakúpil, tak vtedy hovoríme o tom, že tá elektrina, ktorá je nespotrebovaná, je tá najlacnejšia. Čiže tak, ako ste povedal, čím menej spotrebujem, tým to je pre mňa efektívnejšie. Tá úloha toho dodávateľa je dnes aká?
Tá sa veľmi zmenila za posledných niekoľko rokov a znova bolo to spôsobené tým, že tá volatilita cien komodít na trhu je extrémna. Vidíme to napríklad počas toho covidu, videli sme to aj za posledných niekoľko mesiacov pri vzniku konfliktu v Iráne. Tak ceny sa zbláznili, rástli niekoľko desiatok eur za veľmi krátke obdobie a to riziko, alebo respektíve tá nepredvídateľnosť toho systému je extrémna. A preto dneska ja si myslím, že dodávateľia energie ako taký už to není o tom, že zúčastním sa nejakého výberového konania a týmto pre mňa v zásade začína aj končí. Tá dodávka ako taká už je automatická. Ale to, čo bude rozhodovať medzi tými, ktorí budú v budúcnosti úspešní a neúspešní, bude o tom, že akým spôsobom sa z tých dodávateľov stávajú partneri. Partneri v tom, že začína to nejakým poradenstvom. Či už o tom, že kedy napríklad, alebo vôbec, že aký produkt by ten odberateľ mal využiť, lebo tých produktov je niekoľko, je to kombinácia napríklad fixných produktov versus krátkodobé produkty, aký profil si nakúpiť a tak ďalej. Až po to, kedy nakupovať a v neposlednom rade to je tá najväčšia skupina tých produktov alebo služieb, to je tá energetická efektívnosť. Tam, kedy sa vlastne ten dodávateľ stáva partnerom v mnohých projektoch a pomáha tomu odberateľovi vlastne zvyšovať tú svoju energetickú efektívnosť. Veľa sa hovorí a používa sa taký pojem, že komplexné energetické riešenie. Povedzme trošku zrozumiteľne, že čo to je? To je to, čo som načrtol. To je o tom, že už dneska nestačí, aby dodávateľ iba dodával jednoduchú komoditu. A to už je podľa mňa dneska veľmi málo. Ale dôležité je to, aby dodávateľ aj poznal toho svojho odberateľa, vedel mu navrhovať riešenia, pomáhať mu v tom, že ja by som to prirovnal k tomu, že viete, to je jak nejaká domácnosť. Vy tú domácnosť poznáte, viete všetko, čo tam máte a ja to nazývam, že to je taká prevádzková slepota, že aj hocikoho doma by sa dalo kopec vecí zlepšiť a to nielen vlastne v rámci energetiky, ale vlastne mnohokrát my tie veci nevidíme, lebo žijeme v tom priestore, chodíme dennodenne do tých priestorov a hovoríme si, že však všetko je v poriadku, je to tak, ako to je. Ale mnohokrát, keď niekto príde zvonku, tak tú prevádzkovú slepotu dokáže prelomiť. Dokáže sa pozrieť absolútne nezaujímavé to na tie priestory, na tú energetiku a nachádza riešenia. A tam si myslím, že je obrovský priestor práve pre moderných dodávateľov energií v tom, že pochopiť, aké sú procesy u toho odberateľa a prichádza s rôznymi inovatívnymi riešeniami, ako práve znižovať ich tie total cost of ownership, tie ich celkové náklady a zvyšovať práve to, aby boli konkurencieschopní. Čiže do budúcnosti alebo aj dneska, už to nie je len o tom, že niekomu pomáham znižiť náklady, ale zároveň zvyšujeme jeho konkurencieschopnosť. Čo sa týka vlastnej výroby energie, to súvisí nejakým spôsobom s tým riadením spotreby? Veľmi. Sú to veci, ktoré sa navzájom doplňajú a není to len o energetickej efektívnosti, ale o zvyšovaní nejakej nezávislosti. A teraz to nemyslím v zmysle v tom, že nejaký odberateľ sa stane absolútne nezávislým na tom systéme, lebo to tiež zo sebou prináša veľmi veľa rizík, ale je to skôr o tom, že stávam sa menej závislým. To znamená napríklad v prípade tých fotovoltických zdrojov, fotovoltických elektrární je to o tom, že snažím sa znižovať svoju závislosť na tom, čo ma ovplyvňuje z toho trhu. A to sú práve tie ceny tých komodít. A mnohokrát sa stáva, dneska vidíme aj počas teda tej iránskej krízy, že jednoducho plyn ako taký je svojím spôsobom veľmi ovplyvňuje aj cenu elektriny, ale zároveň je to komodita, ktorá sa stáva veľmi, je to komodita, ktorá je globálna a dokáže potom ovplyvňovať a zvyšovať rizika práve na strane tých odberateľov. No a práve fotovoltické elektrárne ako také, je to zase o tom, že čo si ja u seba vyrobím a spotrebujem, je opäť zase pre mňa najlacnejšie. Lebo keď si zoberiete pri tej fotovoltickej elektrárni, keď to mám u seba, vyrábam si to pre seba, pre svoju vlastnú spotrebu, tak tam práve dokážem šetriť zase ešte tie regulované poplatky, ktoré inak dokážem znižiť len tým, že budem energeticky efektívny. Keď sa hovorí o energetickej nezávislosti, čo to vlastne znamená? Znamená to, že už nikoho nikdy nebudem potrebovať a všetko si dokážem vyrobiť sám? To je energetická nezávislosť? Alebo ten pojem má trošku iný kontext? V extrémnom poňatí je to, o čom hovoríte, ale ja si nemyslím, že toto je cieľom žiadneho odberateľa. Nehovorím, že
100%, ale myslím si, že väčšina tých odberateľov je to skôr o tom, že stanem sa menej závislým. Lebo predsa len tie energie sú sieťové odvetvia, to znamená, že som niekde pripojený, niekde odoberám nejakú komoditu v nejakom svojom obernom mieste. Jednoducho som extrémne závislý od toho, že ako tie vstupy prichádzajú ku mne a ceny tých vstupov sa tvoria dneska na trhoch. A v prípade, kedy ja som schopný nejakú časť svojej spotreby ovplyvniť, to znamená znížiť ju, alebo si časť tej svojej spotreby vyrobiť, tak je to v zásade za mňa stále ako keby tá najlacnejšia možnosť, alebo podľa mňa efektívnejšia možnosť. Hej. Čiže v tomto prípade to není o úplnom, alebo ja si myslím, že to není o úplnom odstránení nejakej závislosti na niečom, alebo odstrihnutia sa od tých sieťových odvetví. Je to skôr o tom, že do určitej miery, do akej sa dá, sa snažím byť sebestačný. To zároveň, čo ste popísali, mám ďalšiu otázku, ktorá súvisí s optimalizáciou. Aby ste uviedli nejaký príklad, to je zároveň možno nejaký príklad tej optimalizácie, že takto by to mohlo fungovať, ako ste to povedali? No predstavte si, veľmi pekne sa napríklad, keď sa bavíme o fotovoltických elektrárniach, to je taký asi v ponímaní Slovenska a Slovenskej republiky asi taký, nechcem nazvať, že najoptimálnejší zdroj, a taký najbežnejšie používaný. Predstavte, že máte nejakú výrobnú fabriku. Výrobná fabrika, a to sa pekne doplňa, predstavte, že potrebujete vo svojom výrobnom procese chladenie. Hej? Chladím vtedy, keď svieti slnko, keď je teplo a tak ďalej. To sa pekne prekrýva v zásade s tým, že keď svieti slnko, tak fotovoltika vyrába. Hej? A v prípade, že potrebujem ja ten chlad, to znamená počas tých teplých období, ja si ten chlad potrebujem niekde vyrobiť, na čo potrebujem pravdepodobne elektrínu, tak nie je nič lepšie, ako keď si tú elektrínu samu seba vyrobím práve z tých fotovoltických panelov, z tej solárnej elektrárny. Čiže inými slovami, ako keby ste si predstavíte, že mám nejaké chladiarenské zariadenie a to napojím priamo keby na ten solárny panel. Keď svieti slnko. Áno. A v zime. No, to je samozrejme iná otázka. Takto, akože tá fotovoltika dneska samozrejme je oveľa efektívnejšia, ako bolo možno pred 20 rokmi. A samozrejme, nechcem teraz hovoriť, že obnoviteľné zdroje alebo fotovoltika je liek na všetko. To rozhodne nie. A sú to určité zdroje, ktoré sa doplňajú s ostatnými zdrojmi, a preto, ak sme sa začali baviť zo začiatku, tak nie je to o tom, že ja chcem že snažím sa byť nezávislý, ale snažím sa byť menej závislý. To znamená, že počas tých období, kedy ja potrebujem tú spotrebu, alebo tá moja spotreba sa zvyšuje, a vtedy, keď tá fotovoltika dokáže vyrábať, tak vtedy to dáva zmysel. Áno, cez zimu fotovoltika nevyrába, respektíve efektívnosť je oveľa nižšia ako cez tie, povedzme, prechodné a letné obdobia. Ale zase na druhú stranu, keď som výrobný podnik a potrebujem veľa chladu, tak zase cez zimu ten chlad nebudem potrebovať. Ako môžu firmy využiť dekarbonizáciu vo svoj prospech? A dekarbonizácia ako taká, ja si to skôr predstavujem, že je to spojené priamo s udržateľnosťou biznisu ako takého. A v minulosti, keby nechce to nazvať, že úplne že zelené riešenia, ale nazvime to skôr, že udržateľné riešenia, boli takým strašiakom toho, že všetko bude zrazu drahšie, všetko bude stáť veľa viacej, budem musieť robiť rôzne agendy vo firmách. Dneska vidíme, že dekarbonizácia, respektíve udržateľnosť a príprava firiem a ekonomiky na vlastne dlhodobé fungovanie je skôr príležitosťou ako nejakým strašiakom a nejakým ohrozením. A vidíme, že aj v rámci našej energetiky alebo respektíve našej ekonomiky prichádzajú rôzne firmy, rôzne miesta to nazvať, že očistými procesmi, ale procesmi, ktoré sú späté vlastne s dekarbonizáciou. To znamená odchodu od fosílnych palív vlastne nejakým čistejším technológiám a energiám. Vidíme na to napríklad v širšom použití tepelných čerpadiel už nielen dneska na výrobu nejakého tepla v rámci nejakých bytových domov alebo domácností, ale práve využití v priemysle. A za mňa, ja nechcem hovoriť, že to je jediná cesta, ale je to jedna z ciest, ktorá určite firma v budúcnosti, a už dneska to vidíme, prináša nie ohrozenia, ale práve výhody. A tie sú v tom, že mnohokrát to vidíme v automobilovom priemysle a tak ďalej. Sú firmy, ktoré sa pokúšajú dekarbonizovať a robiť ten svoj biznis udržateľnejším, majú mnohokrát výhody zúčastniť sa nejakých tendrov, dostať lepšie podmienky pri bankových úveroch a tak ďalej a tak ďalej. Takže za mňa to už dneska nie je len ako keby o nejakej dekarbonizácii a odchodu od fosílnych palív, ale je to skôr ako keby o udržateľnosti a pripravovaní firiem na dlhodobé fungovanie. Ceny emisných povoleniek, to je niečo, čo sa
nejakým spôsobom pretavuje do rozhodnutia aj o obchodných stratégiách? A ceny povoleniek ako takých ovplyvňujú samozrejme ceny komodít v európskom meradle vzhľadom na to, že každý, kto emituje nejakú CO2, si musí tento povolenku nakúpiť, aby mohol emitovať. A samozrejme ceny, ktoré na trhu vidíme, ovplyvňujú potom ceny nielen plynu, ale aj elektriny vzhľadom na to, že plyn ako taký z neho sa elektrina v Európe vyrába a ovplyvňuje cenu elektriny. To znamená, že ceny emisných povoleniek ovplyvňujú ceny komodít, ale čo je dôležité je, že stávajú sa aj rozhodovateľom o tom, že či investovať alebo neinvestovať v rámci čistých energií alebo čistejších technológií a zároveň, ale potom v rámci Európy ovplyvňujú aj konkurencieschopnosť jednotlivých podnikov. Lebo keď sa pozrieme na to, že emisná povolenka, ktorú aplikujem v Európe, ale neaplikujem niekde inde vo svete, tak samozrejme spôsobuje to rôzne cenové diskrepancie v rámci nejakých finálnych produktov, ktoré tieto podniky vyrábajú. Ak hovoríme o udržateľných riešeniach, je to niečo, na čo zákazníci, možno investori, na čo dnes dávajú dôraz? Vidíme to vo väčšom a väčšom meradle. A v minulosti, možno najmä tomu 5 rokov dozadu, keď celá možno udržateľnosť v rámci Európy bola, nechcem to povedať, že v plienkach, ale začínali sme sa skôr o tom rozprávať, ako keby to bola nejaká realita. Dneska vidíme, že hlavne nadnárodné spoločnosti riešia práve túto otázku. Môžeme to v rámci Európy alebo celosvetovo trošku tak akože zaobaliť do ESG, o agendy ESG. Ale nazývame to akokoľvek, je to niečo, čo firmy riešia, riešime to aj my ako spoločnosť a vzhľadom na to, že si myslíme, že nám to je z pohľadu celej tej agendy veľmi prirodzené, čiže my tým už dlhodobejšie žijeme a dneska sme na to dostali možno nejaký rámec, ale vidíme, že je to niečo, čo bude ovplyvňovať energetiku a vo všeobecnosti celú ekonomiku viac do budúcnosti. A počúva na to viac a viac spoločností hľadajú práve partnerov na riešenia, ktoré im pomôžu dosahovať ich ESG ciele. Je to ťažké? Není to jednoduché vzhľadom na to, že keď si zamyslíme na to vôbec ako keby teraz to S a G, v rámci toho ESG dáme trošku nabok, lebo to sú veci, ktoré sa týkajú skôr dosahovania cieľov v rámci tých firiem. Mnohokrát tie firmy, ten social a ten governance majú u seba, lebo je to o spôsobe riadenia firiem a akým spôsobom tie firmy vplývajú na komunity, v ktorých pôsobia. A zameráme sa na to E, na ten environment a tam je to samozrejme oveľa ťažšie vzhľadom na to, že v rámci posledných možno 10-15 rokov energetická efektívnosť nejakým spôsobom zasiahla veľmi veľa odberateľov. Mnohokrát sa pozerali na to, že čo by vedeli zmeniť. Zoberme si len jednoduchý príklad, osvetlenie. Už dneska nemáme nejaké výbojky, používame LED osvetlenie, kde spotreba elektriny pri LED osvetlení sa znížila o viac ako 80%. A to my nazývame také low hanging fruits. To je o tom, že vlastne spravil som veľmi jednoduché riešenie, veľmi efektívne. Je to skvelé, zvyšuje to moju energetickú závislosť, zvyšuje to moju energetickú efektívnosť, ale bolo to veľmi jednoduché riešenie. A teraz prichádzajú takéto zaslúžená, tie tvrdé riešenia, ktoré mnohokrát spoločnosti, ktoré nie sú úplne zbehnuté v energetike, lebo aj taká profesia ako energetik vo firmách za posledných niekoľko rokov takmer vymrela, tak práve takéto spoločnosti budú potrebovať partnerov, ktorí sa zaoberajú technológiami, ktorí práve cez to partnerstvo poznajú tie ich procesy a budú im vedieť pomáhať definovať, dizajnovať a prevádzkovať rôzne technologické riešenia, aby práve tieto spoločnosti mohli dosahovať tieto energetické ciele. Čo robil energetik, keď tá profesia vymrela? Energetik je veľmi, takto sa tá profesia nazývala, bolo to veľmi
veľmi široká agenda. Bol to človek, ktorý sa zaoberá rôznymi energetickými zariadeniami, ktoré spoločnosti mali vo svojom majetku. Zoberte si napríklad trafostanicu. Trafostanica je energetické zariadenie, ktorá vám transformuje prúd z nejakej distribučnej sústavy pre vaše potreby v rámci areálu. Potrebujete tam robiť rôzne revízie, potrebujete tam robiť rôzne skúšky, aby celé toto všetko fungovalo veľmi efektívne. A toto boli ľudia, ktorí sa o tieto zariadenia starali. No, tak to boli dôležití ľudia. Áno, boli dôležití ľudia, ale keď sa nad tým zamyslíte, že v minulosti pred tým covidom my sme napríklad, keď sme sa rozprávali s našimi partnermi v minulosti, ešte sprečas toho covidu, že akým spôsobom ich ovplyvňujú, alebo respektíve či majú záujem zvyšovať tú svoju energetickú efektívnosť. A mnohokrát sme dostali odpoveď, že vlastne akože ich tá energetika nezaujíma, lebo je to taký akože že niečo, čo musíme robiť, ale v zásade ako elektrina a plyn je to stále nejaká homogénna komodita, nikoho to nejako extrémne nezaujíma a navyše ceny komodít boli vtedy lacné. Zoberte si, že cena elektriny vtedy stála 50 eur za megawatt hodinu, dneska stojí 110-120 eur za megawatt hodinu. Plyn stále... Prepáčte, ale tým podnikateľom potom alebo firmám nezáleží na tom, že si môžu ušetriť peniaze? A mnohokrát nezáležalo, lebo hovorili, že v zásade pre nich tá energetika, alebo respektíve tie energetické náklady sú tak nízke z pohľadu celkových nákladov, že ich to úplne nezaujíma. A dnes je situácia iná. Dneska je situácia diametrálne odlišná. Dneska, keď postranete, tak veľkí odberatelia sa sťažujú na vysoké ceny energií v Európe, na Slovensku a snažia sa získať nejaké riešenia, také akože jednoduchšie riešenia zo strany vlády, že pomôžte nám a tak ďalej. Ale ja si myslím, že tá cesta začala dávno a to bola práve tá energetická efektívnosť. No a samozrejme, kto na ňu nenastúpil, tak stále je čas, ale povedzme si nároveň, že tá konkurencieschopnosť sa vytráca, alebo respektíve sa znižuje. Takže keď sa vrátim k tomu, čo som povedal, je, že v minulosti nás energetika nemusela zaujímať, lebo tie komodity boli lacné, tak dneska je tá situácia diametrálne odlišná a vidíme dneska, že aj tá situácia sa na trhu postupne začína meniť a firmy možno dneska nehľadajú, že energetikov ako takých, ale možno nejakých energetických poradcov, ktorí by sa pozreli na tú energetiku komplexne, pozreli sa na to, že čo tá firma, kde vlastne tá firma spotrebováva nejaké energie a snažili sa tie procesy, alebo respektíve tie procesy zamerané hlavne na tú energetiku optimalizovať. No tí nájdu vás. A tí nájdú aj u nás, ale samozrejme nie sme jediná spoločnosť, ktorá poskytuje takéto riešenia. A ešte keď sa vrátim k tomu, že čo má robiť ten energetik, tak mnohokrát, keď sa bavíme s tými rôznymi zákazníkmi našimi alebo aj tým potenciálnymi, tak zistíme, že oni mnohokrát vôbec nevedia, že akým spôsobom tie energie spotrebujú. Majú ten jeden merač, to je to, kde sa napájate z tej distribučnej siete, máte tam nejaký merač a to je ten ukazovateľ toho, koľko spotrebujú. No ale to by som aj ja sa na to tak pozeral. No, len tie procesy sú veľmi komplexné a ak máte niečo optimalizovať vnútri, tak to nie je len o tom, že vy tam máte jedno zariadenie. Tých zariadení tam môžete mať v tej výrobe X a potrebujete vedieť, ktoré z nich spotrebujú najviac elektriny. Lebo viete, je to vždycky ako nejakom optime. O tom, že ja nemôžem riešiť všetko a mal by som sa zamerať na tú 80%, na tých 20% spotreby, ktoré mi robia ten najväčší problém. Teraz to veľmi zjednoduším. Môže to byť nejaká stará ladnička, alebo starý prístroj, ktorý mi žerie najviac, áno? Presne tak. Ale keď sa pozrite na to, že tých spotrebičov máte napríklad v rámci domácnosti 10, tak vy úplne v tom jednom bode, keď máte ten merač, ktorý vám prichádza z tej distribučnej sústavy, tak vy neviete úplne, ktorý z tých spotrebičov je. Čiže o tom je to o tom hľadaní tých riešení v rámci tej danej prevádzky. A to je niečo, čo energetik robil, mnohokrát navrhovali riešenia, že kde začať merať a niektoré komodity, ktoré používam, ono nemusí vždy elektrina alebo plyn, môže to byť chlad, teplo, kde vlastne vy sa snažíte zistiť, že kde je pre vás najoptimálnejšie niečo začať riešiť, aby som čo najviac ovplyvnil tie svoje náklady. Sú s predajom prebytočnej energie, mimochodom, čo to je prebytočná energia, kde vzniká? No, prebytočná energia podľa mňa v tomto ponímaní vzniká práve vtedy, keď spotrebiteľ ako taký, ktorý spotrebováva, dajme tomu elektrinu, si postaví alebo respektíve u seba prevádzkuje nejaký zdroj, ktorý je ale naddimenzovaný. To znamená, že v prípade, že máte, dajme tomu, fotovoltiku a chceli si povedať, že dobre, mám veľa striech, mám nejaký voľný capex, to znamená, že kúpim si čo najviac tých fotovoltických panelov a budem na tom ešte zarábať, tak v minulosti to bolo možné, vzhľadom na to, že tých fotovoltík nebolo tak extrémne veľa. Dneska ale tých fotovoltík začína byť viac a viac a začína sa nám na trhu vytvárať viac taký fenomén, ktorý sa hovorí záporné ceny elektriny.
To sú obdobia, kedy, hlavne teda prechodné obdobia, kedy ešte nemáme veľa chladenia v systéme. To znamená, že nepotrebujeme zariadenia, alebo respektíve neprevádzkujú sa v takom meradle zariadenia, ktoré vyrábajú chlad a spotrebujú na tú elektrinu. Ale zároveň je veľmi veľa slnečného žiarenia a fotovoltiky vyrábajú extrémne veľa elektriny. A v prípade, že tej elektriny v danom momente, lebo však tá elektrina by mala byť stále v rovnováhe, to znamená, že vtedy, keď vyrábam, mal by som mať aj tú spotrebu v tom systéme, inak sa ten systém rozpadne, tak sa stáva, že keď je tej elektriny príliš veľa vyrobené a nemáte spotrebu, tak samozrejme tá rovnováha medzi spotrebou a výrobou sa vám tak rozhádže, že vlastne vznikajú záporné ceny. To znamená, že ja v zásade vyrábam a musím niekomu platiť, aby spotrebovával. A toto bude fenomén, ktorý vidíme v Európe viac a viac, preto je extrémne dôležité, aby spoločnosti, ktoré chcú vyrábať, aby nezávislé, chcú si postaviť, dajme tomu, výrobný zdroj ako fotovoltická elektráreň, aby ho optimalizovali pre svoje potreby. To znamená, že aby som v čo najväčšom meradle to, čo spotrebujem v danom momente, si aj vyrobil, ale nevyrobil si viac. Lebo keď si vyrobíte viacej a menej spotrebujete, tak to môže byť práve ten problém, keď niekto potom príde za vami a povie, že musíte mi zaplatiť za to, že ja vám spotreboval tú elektrinu. Uh-huh. Ale to musí byť ťažké, nie? Nájsť nejaké optimálne riešenie alebo ten výkon, nie? Není to, akože takto, není to úplne, že atomová fyzika. Je to niečo, čo my robíme pravidelne pre našich partnerov. Keď nás oslovia, že chceli by možno počuť náš názor, tak robíme samozrejme takéto konzultačné služby v tom, že sa snažíme s tým, že poznáme ich odberový profil. Čiže odberový profil, aby som upresnil, je niečo, čo je v podstate spotreba v každom momente. Hej? Čiže vidíme, ako sa ich spotreba vyvíja v čase a na to navrhli riešenie. Hej? Že my nie sme spoločnosť, ktorá by chcela predávať tisícky a tisícky fotovoltických panelov. To nie je náš biznis. My sa snažíme nájsť čo najlepšie riešenie pre toho zákazníka, tak, aby ten efekt bol pre neho čo najväčší. To znamená, aby si vyrobil čo najviac elektriny, ktorú sa dokáže spotrebovať a aby ušetril čo najviac nákladov z pohľadu samozrejme nejakého návratnosti investície. Čiže ak chcem nejaké riešenie, alebo vy ho chcete nájsť, tak ono neexistuje nejaké jedno univerzálne alebo nejaký jeden vzorec, ktorý môžu aplikovať všetky firmy. Vždy je to veľmi individuálne, áno? To je to, čo som spomenul predtým, to sú tie low hanging fruits, hej, to sú tie nízko visiace ovocia. Hej. Tie sa spotrebovali, čiže už to nie je o tom, že vymením nejaké osvetlenie a zase budem šetriť 80% nákladov. Už je to naozaj o tom, že každá tá prevádzka je veľmi individuálna, má svoje vlastné potreby. A práve tie spoločnosti ako dodávateľia, ktorí sa už zmenia z tých dodávateľov na poskytovateľov služieb, sú práve tí, ktorí mnohokrát hľadajú alebo respektíve pomáhajú tým svojim partnerom hľadať tie riešenia tak, aby tá energetická efektívnosť dávala zmysel. Čiže mnohokrát je to o pochopení toho zákazníka, toho procesu, ktorý prebieha u ňoho. A ja chápem, že mnohokrát u tých zákazníkov to není o tom, že by ich tá energetika zaujímala. Ja tomu rozumiem. Oni majú svoj core business. Hej, inými slovami, automotív, vyrábam nejaké diely do auta, mňa energetika nezaujíma, lebo to nie je môj core business. Ja som špecialista na to, že vyrábam nejaký diel. A práve tu nám prichádzajú do toho zorného pola práve energetické spoločnosti, ktoré zase na druhú stranu tej energetike rozumejú, poznajú toho partnera cez to partnerstvo a dokážu mu hľadať také riešenia, aby si on vedel zvyšovať tú svoju energetickú efektívnosť a znižovať tie svoje náklady. Vy ste spomenuli už, alebo v tomto rozhovore sme spomenuli pandémiu. Môže prísť úplne iný typ krízy, možno ani netušíme čo sa bude deť a čo nás bude ovplyvňovať. Existujú nejaké, či už znaky, alebo nejaká charakteristika stabilného dodávateľa energie pri tých súčasných podmienkach, ktoré sa v podstate menia? To, čo príde, ovplyvniť nevieme. Nemáme nikto kryštálovú gulu. Videli sme ale, že nechcem to nazvať, že jednoduchá pandémia, tá pandémia bola globálna, bola obrovská, zasiahla všetkých nás, zasiahla aj biznisy, energetiku nevynímajúc. Ale to, čo si myslím, je, že by sme sa z toho mali poučiť. Poučiť sa z toho v tom, že aj počas práve tej covidovej krízy sme videli, že bolo na trhu veľmi veľa a mysleli sme si, že to sú stabilné spoločnosti, ktoré ale mnohokrát špekulovali, išli na hranu so svojimi možnosťami. A poviem príklad, spoločnosť, ktorá zákazníkom povedala, že máte elektrínu a plyn za fixnú cenu, si tú elektrínu a ten plyn nakupovala.
Špekulovali na to, že keď to dneska predám, zajtra to bude lacnejšie. Hej, a dokúpim to s obrovským ziskom. No ale počas tej pandémie sa stalo to, že ceny komodít vystrelili šialene dohora a tie spoločnosti si jednoducho povedali, dobre, však v pohode sme nejaká SROčka s nejakým základným imaním, rušíme tu na biznis, končíme, odchádzame preč a zákazníci nech si robia, čo chcú. To znamená, že po sebe nechali obrovskú spúšť zákazníkov, ktorí zrazu zistili, že nemajú nakúpené nič. Musia hľadať nové kontrakty, musia hľadať nových dodávateľov a myslím, že toto je ako keby také prvé poučenie z toho, čo sa udialo a to nie je vo veľmi vzdialenej minulosti. To si zoberme, že to sú 3-4 roky dozadu. Tak si myslím, že preto som aj na začiatku hovoril, že ten nákup tých komodít je už ako keby riadenie nejaký finančný rizik. Je to riadenie rizik. To znamená, že tie spoločnosti dneska, tí odberatelia by si mali robiť nejaký rešerš o tom, že s kým uzatváram ten biznis, čo je to za spoločnosť, či je to stabilný partner, ktorý má nejakú dostatočnú kapitálovú primeranosť, či to nie je len nejaká SROčka s nejakým 5000-ovým imaním, ktorá dneska tu je, zajtra tu není. A či je to nejaká spoločnosť, ktorá je dostatočne stabilná a má nejaké renomé. Hej. To znamená, že či má nejaké success story za sebou a tak ďalej. Tam si myslím, že to je budúcnosť keby zabezpečenia tej stabilizácie z pohľadu odberateľov a mnohokrát už aj ako keby ten náklad v tom koeficiente, o ktorom sme sa bavili na začiatku, že to je to 1, 2, 3 eur za megawatt hodinu, že už tie rozdiely, ktoré sa tam nachádzajú medzi tými naozaj kvalitnými dodávateľmi sa budú stierať, alebo je to naozaj o tom, že mnohokrát práve aj keď nakúpim o niečo drahšie, mi takýto odberateľ pomôže zachrániť ako keby celý ten môj biznis. Čiže ak sa na to pozriem, najlacnejšie riešenie často nemusí byť to najlepšie. Áno. Presne tak. Videli sme to naozaj počas tej pandémie, že boli dodávateľa, nebudem menovať, nie je to tak dávno, proste jednoducho mali ste nakúpený nejaký fixný kontrakt. My to nazývame fixný kontrakt. To je niečo, kedy vy dojdete za dodávateľom a poviete mu, dneska vidím na trhu dobrú cenu za elektrínu a plyn, páči sa mi, ja si nakúpim celú svoju spotrebu. A ja očakávam ako odberateľ, že ten dodávateľ príde na trh a ten môj objem v nejakom objeme, vy to neviete vždy nakúpiť také jednej, ale nejakú aproximovanú časť nakúpim. Hej? To je to, aby som bol stabilný. Áno, môže tá elektrina sa pohnúť, alebo ten plyn aj dole, že niečo som stratil, ale na druhú stranu mám nakúpené, som stabilizovaný, keby naozaj tá komodita išla dohora. V takomto prípade sa nič nestane, lebo my ako dodávateľ, keď máme nakúpené objem pre tých svojich odberateľov, tak áno, máme tam nejaké miniatúrne riziko, ale vieme vždycky dostať tým kontraktom. To znamená, že vždycky tomu dodávateľovi za tú cenu vieme dodať. Ešte keď to robím špekulatívne, tak môže si byť takmer istý ako odberateľ, že keď dojdem za takýmto dodávateľom, tak keď sa opýtam, a ty si tú elektrínu naozaj nakúpil, tak si môžem byť takmer istý, že naozaj tú elektrínu nenakúpil, lebo špekuluje na to, že jednoducho proste zajtra, pozajtra, za mesiac to nakúpim lacnejšie. Budem mať na tom profit a som spokojný. Čiže tá prvá alternatíva, ktorú ste menovali, to je akoby tá výhoda toho dobrého dodávateľa, áno? Ja si myslím, že určite je to o tom, že mnohokrát práve tá pridaná hodnota toho dodávateľa môže byť v tom, že nie len, že sa zúčastním nejakého tendra a dám najlepšiu cenu. Je to mnohokrát aj o tom, že tí odberatelia, že ten dodávateľ vie tým odberateľom pomôcť nadizajnovať ten správny produkt. Lebo mnohokrát je to kombinácii. To, čo sa snažíme robiť aj my, je, že my v rámci našich potrieb tú elektrínu a ten plyn pre naše portfólio nakupujeme pravidelne. Nakupujeme stále v nejakých krokoch. Nie sme najlepší, ale ani najhorší. To znamená, že aj mnohokrát našim odberateľom odporúčame, že nakupujte si tú svoju spotrebu v čase. Hej. To je podobne ako s investovaním. Nečakajte na to, že to nakúpite na tom najnižšom bode. To sa vám môže podariť, ale môže sa vám 100-krát stať, že to nakúpite na tom najhoršom bode. A toto odporúčame aj my a robíme to aj tak, ako hovoríme, že snažíme sa tie naše potreby pokrývať v čase. Hej. To znamená, že pomáhame tým našim odberateľom mnohokrát nadizajnovať tú nákupnú stratégiu tak, že nakúpte si vždycky nejakú proporčnú časť v tom čase, aby ste si to vypriemerovali. Nenakúpite nikdy najlepšie, ale ani najhoršie. Hej. Lebo zoberte si, že mnohokrát v tých spoločnostiach nefungujú ľudia, ktorí sa čisto zaoberajú nákupom komodít. Je to možno nejaký človek, ktorý obstaráva elektrínu plyn a jediné, čo zaujíma je, za koľko nakúpi ten koeficient. Hej. Ten koeficient, tam sa bavíme, že to je
jednotky za eur za megawatt hodinu. Ale potom už v tej firme mnohokrát chýbajú ľudia, ktorí rozhodnú o tom, v akom momente naozaj tú elektrinu nakúpiť. A tam sa bavíme o obrovskom rozdiele, lebo ten obstarávateľ vie možno tú cenu ovplyvniť, ja viem, že v desiatkách centov, možno v eurách na megawatt hodinu, ale teraz keď sa vám tá elektrina alebo ten plyn pohne podobne ako počas tej iránskej krízy, ja neviem, 10-15 eur do hora, tak síce ste tým nákupom možno ušetrili, že ste našli najlepšieho dodávateľa, ušetrili ste možno eur na megawatt hodinu, ale tu na vám na druhú stranu ušlo 15. Hej. A to je to, čo ja hovorím, že je to o tom pokrývaní a riadne tých rizik. A ja si to neviem teraz v rýchlosti vyhodnotiť, pravdu povediať, že toto, čo vy hovoríte a to, čo opisujete, to je akoby dostatočne flexibilné? A teraz myslíte, čo z toho pohľadu, že ako keby, keď už mám nejakého dodávateľa, že akým spôsobom nakupujem? Áno. Áno, je to extrémne flexibilné vzhľadom na to, že energetické trhy ako také sú samozrejme dennými trhmi, oni sa obchodujú počas, dajme tomu, pracovných hodín. Čiže to je v zásade počas toho obdobia, kedy tie spoločnosti, ktoré sú, dajme tomu, že majú ten business hours, že sú v tej práci, tak naši odberatelia nám priamo vedia napísať e-mail, zatelefonovať a povedať, teraz je dobrý čas, nakúp mi čas tej mojej spotreby. Vieme to robiť, to sa vie diať v priebehu sekúnd, minút. Keď sa pozriete na vlastnú firmu, čo považujete za nejaký vzťah, ktorému hovoríte to partnerstvo, a čo považujete už za vzťah, ktorému hovoríte, to je čistý obchod? Ja sa úprimne nemyslím, že my by sme robili biznis, takže sa pozeráme na to len čisto, že dodávame niekomu komoditu a tam to všetko končí. Myslím si, že sa nám podarilo pretransformovať spoločnosť Slovenské elektrárne energetickej služby na spoločnosť, ktorá je partnerom našich odberateľov. A to vzhľadom na to, že my sa ku každému snažíme pristupovať veľmi individuálne. Každý má u nás individuálnu podporu a není to len o tom, že my sme mu dodávali komoditu a tam to začína a končí, pošleme mu faktúru a vybavené, ale naozaj sa snažíme im pomáhať práve v takýchto neštandardných riešeniach, ktoré mnohokrát ako som už povedal, z pohľadu ich core biznisu sú veľmi vzdialené. Hej. Sú niekde na boku, ale sú veľmi, veľmi strategické z pohľadu udržateľnosti toho ich biznisu. Okrem tohto, čo ste povedali, je niečo, čím sa odlišujete od iných dodávateľov? Ja verím, že hej, vzhľadom na to, že tak, jak bolo povedané, hej, že sú to, my to nazývame, že sú nejaké komplexné riešenia, ale nechcem, aby to znelo ako také klišé. My sa naozaj snažíme pozerať na tých našich odberateľov veľmi individuálne, snažíme sa ich spoznať, snažíme sa vedieť, akú majú spotrebu, aké majú rôzne spotrebiče a tak ďalej. Na to slúžia už potom naši ľudia, ktorí sú v tom teréne a dochádzajú do styku, tak povediať, denne s tými našimi klientami. A snažíme sa pre nich hľadať riešenia. A to nie sú mnohokrát riešenia, ale naozaj zamerané na energetickú efektívnosť. Máte tam veľmi veľa faktorov, ktoré práve tí energetici v tých firmách riešili. A to boli rôzne riešenia zamerané napríklad na optimalizáciu rezervovanej kapacity. To sú všetko veci, ktoré sa týkajú nejakých distribučných záležitostí, kde my práve cez to poznanie vlastne tých veličín, ktoré vidíme v tých priebehoch tých meraní a v tom, ako oni majú nastavené tie veličiny, tak sa im snažíme hľadať také riešenia, aby opäť oni ušetrili, aby tá ich prevádzka bola čo najefektívnejšia. Myslíte si, že ste o krok vpred tým, že ste dcérou akoby najväčšieho výrobcu elektriny? Nechcem hovoriť, že je to vďaka tomu. Určite to prináša samozrejme zo sebou určité výhody. A to nielen z pohľadu ako keby tej histórie spoločnosti, ale aj z pohľadu toho, že Slovenská elektrárne ako také sú síce najväčším výrobcom elektriny na Slovensku, ale čo mňa extrémne teší, je, že ten energetický mix slovenských elektrární je naozaj v zásade bezemisný a veľmi čistý. Hej. A to je určitá konkurenčná výhoda, ktorú nám toto poskytuje na trhu. Aký prínos má ten individuálny prístup? Nie je to, poviem to tak veľmi laicky, až hovorovo, že nie je to príliš akoby babračka zaoberať sa s každým jedným tým zákazníkom? Ono to není vždy o tom, že každý zákazník je schopný to využiť. A to znamená, že my nemáme teraz, že v jednom momente prídu všetci naši odberateľia povedia, poďte nám pomáhať. Počkajte potom to rozhovore. Veľmi sa budem tešiť. Je to o tom, že mnohokrát tie vzťahy musia do toho dozrieť. Hej? A my energetickú efektívnosť v rámci spoločnosti riešime už, ja neviem, možno od roku 2010 a mnohokrát tie partnerstvá dospeli do takého stavu, že robíme spolu projekty až po nejakých rokoch. Hej? A ono to vždycky vychádza z toho, že na čo je tá spoločnosť nachystaná. Nie každá spoločnosť na to bude nachystaná vzhľadom na to, že mnohokrát sa stretávame s tým, že aj na
tú nepredvídateľnosť toho podnikateľského prostredia mnoho tých spoločností hovorí, že my nevieme, či tu budeme za 2, za 3 roky, na čo budeme teraz robiť niečo, čo by nám malo priniesť efekt počas 5-6 rokov. Hej? A čiže... Ale čo je logické. Áno, je. Ale to je zase problém v tom, čo som povedal na začiatku. Hej? To je to, že tie firmy pôsobia v tak nestabilnom a nepredvídateľnom prostredí. A podľa mňa, a to nie sme my, ktorí by to mali riešiť, ale aby sa to niekto zamyslel nad tým, že ako práve týmto spoločnostiam poskytnúť tú stabilitu. Aby vedeli potom zvyšovať tú svoju konkurencieschopnosť, lebo však to priniesie v konečnom dôsledku osoch všetkým. Hej? No my vieme, kde je problém, ale nebudeme sa tomu teraz venovať, lebo sme tu pre niečo iné. Ak hovoríme o uhlíkovej stope, tak akým spôsobom ošetrujete túto vec prostredníctvom vašich služieb? Znova je to o udržateľnosti. My sme za rok 2025 vydávame náš ESG report, dobrovoľný. A je to o tom, že my sme si uvedomili, teraz nechcem to nazvať, že to je taká akože nejaká modná záležitosť, ale my sme si uvedomili, keď sme začali sa zaoberať už dávnejšie ESG agendou, že vlastne my tým žijeme. Je to niečo, čo my robíme v zásade nie, že nevedome, ale čo zapadá absolútne do nášho biznis modelu a snažíme sa práve ako keby cez túto agendu pomáhať tým našim partnerom. A to znamená, že hľadáme pre nich ešte raz riešenia, ktoré im pomôžu dosahovať práve ako keby tie ciele v rámci zase ich udržateľnosti. Sformulujeme si na záver zo pár vecí. Ak by ste mali v jednej vete vyjadriť, prečo už nie je cieľom energetiky hľadať len najnižšiu cenu? Čo by ste povedali o nákladoch a rizikách? No lebo presne je to o tom, že netreba sa pozerať na to, že nájdem si dodávateľa, ktorý mi poskytne len tú najnižšiu cenu, lebo nikdy neviem, či je to ten správny dodávateľ, ktorý mi poskytne aj niečo naviac. Zároveň, či je to ten stabilný dodávateľ. A treba sa pozerať presne na tie riziká, lebo ako som už povedal, tá nedávna minulosť všetkých poučila o tom, že ten dodávateľ, ktorého si nájdem, však v zásade mnoho tých odberateľov sa pozerá na to, že však to je úplne jedno. Všetci dodávate rovnakú komoditu, ktorá je homogénna, áno, elektrina je homogénna, podobne aj plyn, ale v konečnom dôsledku ten efekt môže byť úplne iný. Hej? A to je v tom, že kto je schopný dostatočne stabilný, nielen ustáť krízy a zlé obdobia, ale zároveň mi nejako aj pomôcť v tom, aby som sa ja ďalej mohol rozvíjať, aby ten môj biznis bol udržateľný. Čiže to je o tých partnerstvách, o tom, že takisto ako nás ovplyvňujú naši partneri a pomáhajú sa nám rozvíjať a hľadať riešenia, tak aj my pomáhame ním, aby tá ich budúcnosť bola udržateľná. Ako energetika ovplyvňuje konkurencieschopnosť firiem a ich dlhodobú stabilitu? A to je niečo, čo sa stáva veľmi akútnou témou. Udržateľnosť, tak jak som povedal, bude extrémne ovplyvňovať celú energetiku alebo v zásade celú ekonomiku. A je to o tom, akým spôsobom som proste pripravený vysporiadať sa s rôznymi rizikami, ktoré do budúcnosti prídu. A ako to najlepšie robiť, ako s niekým, kto mi pomáha, lebo ja si nedokážem zvládnuť všetky veci sám. Povedzme si na rovinu, tie firmy mnohokrát tých expertov nemajú, opäť snažia sa venovať tomu core biznisu. To je zase tomu, čomu nerozumieme my. Ale práve v rámci tej profesionality a tomu, čo my rozumieme, im vieme poskytovať riešenia, ktoré vedia posúvať ďalej a tak, aby boli konkurencieschopní. A ja si myslím, že aj energetika vzhľadom na to, že práve cez tú nákladovosť sa stáva veľmi kritickou súčasťou každého biznisu, tak aj to je niečo, čo práve, ak mám dobre podchytené a viem dobre manažovať tie svoje energetické potreby, dokáže mi práve konkurencieschopný voči tej mojej konkurencii. A teraz buďte chvíľu vizionár. Čo čaká firmy najbližšie roky? No, pripraviť sa z môjho pohľadu na veľmi fluktuačnom obdobie, lebo ja si nemyslím, že ani po vyriešení nejakej iránskej krízy bude situácia na trhu veľmi jednoduchá. Samozrejme, ja nerad straším, ale myslím si, že práve to ESG, tá udržateľnosť je niečo, či už sa na to pozriem tak, že je to nejaká agenda, ktorú chcem nejakým spôsobom riešiť a chcem sa tomu priznať, alebo to budem riešiť tak, že je to udržateľnosť. To znamená pozeranie sa na to, čo mi budúcnosť priniesie z pohľadu príležitosti, ale zároveň aj aké rizika ma čakajú. To je niečo, čo mi dokáže potom poskytnúť odpovede na to, na čo sa mám v zásade pripraviť a s čím môžem počítať do budúcnosti. Posledná vec a posledná otázka, ak nás pozerá teraz nejaký manažer firmy a je tak nalomený, váha, že čo robiť. Čo by malo robiť ako prvé? No, to už to bolo spomenuté. Ja si myslím, že je to taký akože, a nechcem to nazvať, že energetický audit,
A to úprimne nie, to je veľmi komplexná téma, ale myslím si, že najprv je dôležité pozrieť sa na to, že kde a aké energie spotrebovávame. Hej. A na to mi poskytne jediný odpoveď, to je to, že budem merať. S tým sa stretávame dennodenne, že mnohokrát firmy nepoznajú tie svoje potreby, vzhľadom na to, že tie merania nemajú. Hej, nikoho to nezaujíma, všetci si povedia, no však viem, koľko som spotreboval toho elektrínu a plynu v rámci mesiaca alebo v rámci roka, ale to, že kde je ten pes zakopaný, hej, že ktoré sú tie spotreby, čiže kde mám, lebo mnohokrát sa vám stáva to, že sú tam aj rôzne straty v energiách, hej, napríklad pri chlade, pri teple a tak ďalej, stlačenosť vzduchu. Že tu je taký ten kľúč k tomu, že kde začať, hej. Začať zohnať si prehľad o tom cez nejakého energetika, o tom, že čo sa v tej firme vlastne deje a hľadať to, akým spôsobom dokážem lepšie poznať tie svoje procesy cez energie. Ďakujem pekne za návštevu, nech sa vám darí. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, dovidenia.